Ako dokážete vyhodnotiť, či daná firma vyrába väzníkové strechy tak, aby vydržali celé 10 ročia? Toto je 6 faktorov, pomocou ktorých si vyberiete toho správneho dodávateľa vašej strechy. Presné zameranie odborníkmi na stavbe spolu s dokumentáciou statiky. Certifikované sušené, konštrukčné rezivo s pevnosťou C24. CNC výrobné zariadenia, ktoré zaručujú úplnú presnosť opracovania. Precízne zalisované spoje kovovými platňami s prelisovanými hrotmi. Garancia zhody statického návrhu s fyzickou realizáciou na vašej stavbe. A v neposlednom rade si skontrolujte, koľko má daná firma za sebou realizácií a pozitívnych recenzií. Kvalitný strešný materiál je o odolnosti voči snehu, vetru alebo slnečnému žiareniu. U nás vo Vesto používame pevnostné rezivo C24, ktoré spĺňa tie najvyššie parametre pre statickú odolnosť a výdrž. Vysoká kvalita spracovania a porezu je dosiahnutá najnovším CNC strojovým zariadením, ktorým dosiahneme najvyššiu presnosť opracovania. Vysokú pevnosť vo väzníkovom krove zaručujú spoje vykonané pomocou kovových platní s prelisovanými hrotmi, ktorých počet a rozmiestnenie je presne stanovené našim návrhom. Našim klientom garantujeme absolútnu zhodu medzi našim statickým návrhom krovu a fyzickou realizáciou na stavbe. Toto zaručuje dlhodobú odolnosť, únosnosť a požadovanú stabilitu strechy. A to sú kľúčové vlastnosti pre bezúdržbovosť vašej strechy. Ak máte akékoľvek otázky, zatelefonujte nám a my vám radi na všetko zodpovieme. Pre získanie cenovej ponuky stačí vyplniť kontaktný formulár na webe alebo nás kontaktovať. Na váš dopyt odpovieme s prvotnou cenovou ponukou už do 48 hodín.